Tak ahoj, vítajte na kanáli For Rock and Fun a v dnešnom videu sa pozrieme na rezanie plazmovou rezačkou Parkside rôznych typov materiálu ako meď, hliník, oceľ a nerez. Takže poďme na to, vyskúšame a otestujeme rezanie plazmou rôznych typov materiálov. Keďže v predchádzajúcom videu o plazmovej rezačke som dostal niekoľko komentárov, či sa s plazmovou rezačkou dajú rezať rôzne materiály, odpoviem jednoducho videom. Takže sledujte, budem rezať prevažne na 40 A rôzne typy materiálov, rôznych hrúbok. Mám tu hliník od 2 mm až do 8 mm, mám tu bohužiaľ jednu medenú platňu o hrúbke 2 mm, mám tu nerez od 3 až do 7 mm. No a dnes si narežem aj nejaké platničky pre zváranie mojej novej zváračky Kovax Genimic 220, ktorú budete môcť vidieť už čoskoro. Takže poďme na to, začneme rezaním jedného z týchto materiálov. Ako prvý materiál som si pripravil medený plech o hrúbke 2 mm, no a poďme vyskúšať plazmu na zhruba 27 A a neskôr vyskúšame aj 40 A. Takže ten medený plech išiel prerezať bez problémov na 25 A ako nič. Vyskúšame 40-ku. Takže môžete vidieť 4 medené pliešky bez problémov prerezané na jeden krát na 40 A. Takže tá plazma naozaj reže veľmi dobre. Takže pokračujeme rezaním hliníkovej platne o hrúbke 2 mm. Začnem na 25 A a neskôr aj 40 A. No a pokračujem rezaním hliníku 2 mm, ale na 40 A. Máme tu teda rez hliníku na 40 A z jednej strany, a z druhej strany je rez hliníku na 25 A a vidieť ten rozdiel v čistote rezu je na úplne inej úrovni. Samozrejme vidieť, že to pridanie výkonu zvýšenia amperov je určite užitočné pri rezaní, či už pri rýchlosti rezu alebo taktiež čistote rezu. Je to na vyšších amperoch o mnoho lepšie. Hliníková platňa 6 mm, vyskúšame rezať na 40 A.
Rezanie hliníku o hrúbke 6 mm už nejde tak jednoducho, aj na tých 40 A už ten rez je naozaj veľmi kostrbatý. Je to doslova také vytrhané, je to vypálené, ten rez vôbec nie je čistý, ale môžete vidieť, plazma s tým naozaj nemá problém. Pri tom pomalšom rezaní tých 6 mm nie je absolútne žiadny problém. Tieto prvé dva rezy som robil pomaly a na 40 A. Tento tretí rez som robil taktiež na 40 A, ale bol už taký rýchlejší a ten už samovolne sa nedá otrhnúť. Je to taktiež také dosť kostrbaté. Takže pokračujeme rezaním hliníku o hrúbke 8 mm na plazme 40 A a je to už maximálna hrúbka odporúčaná výrobcom. Takže zhodené poistky, nič si z toho nerobte, hneď nahodím elektriku, síce nič nevidím, na to som nebol pripravený. Takže vyskúšam to ešte teda dorezať. Takže celková dĺžka rezu je zhruba 46 cm a mohli ste vidieť, v tých 40 cm mi to vyhodilo 16 A istič, ale po nahodení plazma funguje bez problémov. No a vyskúšame odlomiť ten odrezok a môžete vidieť, 8 mm hrubý hliník sa bez problémov podarilo prerezať, avšak mi jedenkrát behom tohto rezu vyhodilo istič. Ja mám tuto v dielni len 16 A istič. Je možné, že na stole mám pripravenú nerezovú platňu o hrúbke 3 mm. Začneme rezaním na 25 A. Takže máme tu odrezok nerezí o hrúbke 3 mm. Môžete vidieť, ten rez je absolútne krásny, čistý. Aj na 25 A to rezalo, myslím, že veľmi dobre. No a poďme vyskúšať rez na 40 A. Takže môžete vidieť, rezanie plazmou nehrdzavajúcej oceli ide absolútne krásne, bez problémov. Z tejto strany tu máme rez na 25 A a z druhej strany krásny čistý rez na 40 A. Materiál hrubý 3 mm. Takže mám tu platňu z nehrdzavajúcej oceli o hrúbke 6,3 mm. No a rezačka by si mala poradiť s
touto oceľou až do hrúbky 8 mm, takže vyskúšame ju rovno na 40 A. Takže vyskúšame ešte jeden rez o dĺžke maximum nejakých 10-12 cm na 40 A. Takže znova rez na 40 A, nehrdzavajúca oceľ. Myslím, že to rezanie išlo veľmi ľahko. Môžete vidieť už jemné pórovanie, ale nič strašné sa nedeje. Taktiež myslím si, že tepelné prehriatie v okolí rezu nie je nič katastrofálne. Pokračujeme teda rezaním ocele o hrúbke 7 mm. No a samozrejme vy ste už rezanie ocele touto plazmou mohli vidieť, ale ja si dnes potrebujem nakrájať nejaký materiál pre zváračku Genimic 220, ktorú práve testujem a recenzia na ňu vyjde už čoskoro. Takže mohli ste vidieť rezanie plazmou Parkside PPS 40B2 na rôznych typov materiálov, rôznych hrúbok. Mohli ste vidieť tie jemnejšie materiály o menšej hrúbke. Tá plazma reže krásne, absolútne bez problémov. Dokonca aj tie rezy na hliníku o hrúbke 2 mm sú pekné. Avšak najkrajšie z týchto materiálov reže oceľ. Klasickú oceľ a druhý najkrajšie rezaný materiál bola nehrdzavajúca oceľ, alebo teda nerez. Samozrejme s tým hliníkom tam už je problém, to štiepenie je úplne iné a tú meď som mohol otestovať len na rozmere plechu 1 mm, takže tamto nejak neviem ohodnotiť. No a takto nejako vyzerajú rezy a spodný rez je klasická oceľ, stredná je nehrdzavajúca oceľ, alebo teda nerez, hore je hliník a úplne na vrchu je meď. No a narezal som si takéto platničky z materiálu 7 mm a môžete vidieť, to rezanie je podľa mňa veľmi lacné, pretože na túto kopu materiálu, ktorú tu vidíte a ešte čosi viac robené s ňou mimo kamery, postačila jedna elektróda a
tá elektróda ešte stále niečo urobí. Takže spotrebovávate elektriku a stlačený vzduch. Taktiež samozrejme áno, je tu ten spotrebný materiál, ale je veľmi lacný. Pre ukážku tu mám na stavce nové náhradné elektródy. Tiež sú to elektródy a špičky od Parksideu, ktoré boli práve v akcii. Je to niekoľkodielna sada, sú tu dve objímky z keramiky, nejakých 6 malých objímok keramických a je to proste 30-dielna sada pre plazmovú rezačku. No a vyzerá to nejak takto, je to plastová krabička, ktorej je náhradný spotrebný materiál pre plazmovú rezačku a toto balenie vyšlo na nejakých 10 €. No a s týmto materiálom narežete neskutočne veľa metrov rezného materiálu a keď zrátame spotrebu, ak by ste chceli rezať všetko uhlovou brúskou, tá spotreba je neuveriteľne vysoká oproti plazmovej rezačke. Takže myslím si, že tá cena rezania je tu vynikajúca. No a ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak by ste ma aj vy chceli podporiť finančným príspevkom, dole do popisku vkladám link na PayPal Donate. No a odo mňa je to na dnes všetko. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like, potvrďte odber a zvonček, aby vám už neušlo ďalšie video. Ahoj.